because he knows the time is short. Let him who hath understanding reckon the number of the beast, for it is a human number. Its number is 666. I left alone. My mind was blank. I needed time to think, to get the memories from my mind. What did I see? Can I believe that what I saw that night was real and not just fantasy? Just what I saw in my old dreams were the reflections of my Walkman staring back at me. 'Cause in my dreams. Dobre, čiže makaj. Tak ahoj, sorry, že ťa rušíme takto cez tréning, vidím, že sám robíš trénera, ako sa ti darí? No, úplne v pohodičke, akurát chudnem, váha celkom v pohode, takže týchto odkrútim a hajde domov. A ako vyzerajú tréningy, ako sa tvoji borci pripravujú? Celkom dobré, daktori sú šikovní, daktori sa snažia, takže myslím si, že to je na dobrej ceste. A ako vyzerá tvoja príprava na zápas? No, príprava viac menej, už si myslím, že už vrcholí tá fáza, už to len nejako doľaďujem, kondícia si myslím, že je na dobrej úrovni, tvrdo som trénoval, takže už uvidíme v sobotu. Ako sa cítiš? Cítim sa dobre na to, že chudnem, nemám to veľmi rád, lebo človek sa nenaje, potom je nervózny, ale zatiaľ to zvládam a myslím si, že to je bude v pohode. Poznáš supera, videl si nejakého zápasy? Supera poznám, viem, že to je taký mladší ročník odo mňa, ale veľmi skúsený, hlavne vyzápasený okolo 150 zápasov, čo si myslím, že je super štatistika, takže určite v tom ringu bude vedieť, čo má robiť, takže si myslím, že diváci sa majú na čo tešiť. Po dlhšom čase zápasíš znovu v Banskej Bystrici. Aké je to zápasiť vo svojom rodnom meste v porovnaní s tými zápasmi vonku? Určite je to taká ako keby, že väčšia zodpovednosť, alebo neviem, ako som to povedal, hej, doma sa teším, všetci sa na to tešia, hej, po 2 rokoch sa mi dá, že som doma. Takže každý odo mňa očakáva určite nejaký ten úspech alebo výkon, ale určite si myslím, že výkon podám dobrý a dám do toho všetko a budem chcieť určite vyhrať. Tak veríme, že Bystričania nesklamú a spravia dobrú atmosféru a že opasok zostane doma. No to určite. Díky. A ja dík, čau.